Ahoj, moje meno je Adam TV a ja vás vítam pri novom videu, skôr takom špeciáli, aspoň si myslím, lebo hrajeme multiplayer a so mnou je tu hej, Energy Dragon. Hovor. Však už som povedal. No, Čo? takže my ideme hrať Survivor. Tak, ideme si zahrať hru Minecraft. Asi ste to už poznali. Sme na jednom super skvelom, mega super skvelom, ultra super skvelom serveri. Kde si Energy Dragon? Dragon! Kde si? Energy Dragon tak niekde zmizol, neviem kde. Kde si? Dobre, on si dal vanish. Keby ste nevedeli, čo je Ty vanish, šlepý jak patron. to je príkaz na Ja som nad tebou, ty neviditeľnosť. Ten blbec. blbec Ja je som nado nad mnou. tebou. To je blbec. Tak. Prestaň, nechaj môj dom. Ne, takže nezabil. To je kamarát. Dobre. Nechaj moju A vecičku toto tajnú. nebude ani taký survival let's play, že budeme hrať, ale taký voľný, že ideme robiť blbosti. Že? Hej. Hej. No. Ale netroliť. Tak, Jo. takže toto videjko vyjde asi zajtra. Pravdepodobne. Tak, sme zatím na spawne a ak ste si všimli, mne to vôbec už až tak nelaguje, alebo viac, neviem, ale mne sa zdá, že menej. A ty mne sekáš kustaže. Tá, lebo točím, vieš. No však neviem. Dobre, Energy Dragon, kde si? Choď na home, vidíš, koľko máš vo dveroch šipov. Takže sme home. Oh! A jak som dobré tie šípy? Mi povoľ kus, hej. Mi povoľ na trochu toto. A mi daj super meč. Čo? Mi daj ten super look. Napíš toto. A napíš toto. Budeš držať v ruke ten čip a napíšeš toto. Čo? Toto napíšeš. Šíp? Hej, budeš držať v ruke luk a napíšeš toto, bez bodky. Ale mne to nejde, ja nie som builder. Si builder, však dačo napíš. Už som. No, Počkaj si. Jej! dobre, dávaj, alolo. A však som dával, že to je neznámy príkaz. No. Tam mi choď enchantnúť na najvyššie. Už môžem dávať bany. Chceš ban? Zadara. No, takže... No, Počkaj. ja idem spawn. Počkaj. Joj. Mi povoľ na chvíľku resku. Tak som robiť toto zo Počkajte, diváci. Takže sme tu späť. Prepáčte za prerušenie, ale mali sme také technické problémy. A snažili sme sa dať enchantovaný stôl, ale nejak nám to nevyšlo, tak to dáme na druhé poschodie. Teraz Energy Dragon ide ho robiť. Tu máme také menšie veci. Zničím strechu, hej, nevadí? No. Hm. Ale tam máš drevo, potom také.
Hej, mám. Však ty si tento. Máš. Guma jedna. Tak. Dobre. Takže my sme tu zatím ubytovaní. Energy Dragon má ešte jeden dom. Idem vám ho ukázať. Kde je? Kde si ho dal? Aha. Tu som. Sekáš mi. Tebo natáčame. Čo? Natáčame. Dobre, takže No. tu je jeho dom. Toto je akože jeho Xbox. Abo. Dáco. Tak. Dobre. Tak, a my ideme načašiť drevo. Krásne. Hop, hop. Skáčam k sebe. Skoro som trafil. Kde si ty? Prestaň a rob. Co sa skoro trafil, vidíš? Hej, robím už. A musíš ešte tu hore urobiť resku na ten dom. Dobre, však ja ju potom zväčším. Čo? Ja ju potom zväčším. Už máme iba 4 minúty. Nespomínaj to tu. Tak. Potom ešte dajako robím tú strechu, aby bola krajšia. Milí diváci, my to potom dokončíme, ak sa skončí tento diel. Alebo let's play. Ale asi to bude... Však to je krátke video, ešte Lebo ja môžem točiť iba 10 minút. A koľko už prešlo? 7. Ešte len. Tak milí diváci, my o pár minút končíme. A pôjdeme spať do postielky? Áno. Ale nie to, čo si myslíte. Tak, ale jak sa skončí tento let's play, tak my dokončíme to a potom urobíme ten crafting a ja vám ho ukážem, ale potom až. Energy, mám jablčka. No a to však ja si môžem čítnuť, to čo? Ale to nehrajeme teraz No hráme, bo ostávame dom. Na druhej poschodí, tak sa to dá povedať. Keby ste chceli IP, tak ja sa opýtam majiteľa, či vám môžem dať IP a... Tak. Hej, môže. Tak ja sa ho potom opýtam. To však daj IPčko do popisku videa. Hej, však dám asi. Ale to sa musím opýtať majiteľa. Ale tento server je iba na jedna... Hej, keby to dovolil majiteľ, tak ja to dám do popisku, na jakú je to verziu. No, je to na 1.7 možno už. No, možno. Tak. Dobre. Ešte to daj ďalšie. Bože. Potom ešte tú strechu ozdobím, hej, nebude taká škaráda. Však ja ju nevidím. No však. Tak. Diváci, o chvíľku končíme. Takže ja sa s vami hlúčim. Takže lajkujte, odoberajte, čeknite si to. Môžete dať like, môžete dať všetko poteší. A majte sa a čaute.